Prepáčte za tie nadávky, ale tam vole niečo bolo, Maťko. V tom, tam vzadu niečo bolo. Niečo tam pišťalo. Musíme ísť zaparkovať bicykle na tamto miesto. Musíme ísť tam zaparkovať. Maťko, tam ku lavičkám. Tam sa dojdeme, aký plán budeme mať. A ideme. Musíme zavoliť Aurela, lebo ináč to nepôjde. Ideme na to. Zadáme na bicykel, Maťko. Nedávam sa do kapčičky. Maťko, ja idem prvý, lebo... OK. Ty pio. Počkaj, brzdím sprednou. Kámo, to je najhorší nápad do pravej ruky zobrať. Hello, ptička, hello. Rozmiestním tú kameru. Rozmiestním tú kameru, čo bude na YouTube. Keď to točím opačne, tak mi napíšte do komentárov. Ja zapnem komentári, bo ja som urobil chybu, že som nezapol. Ale počul si to pištenie, čo tam bolo? Že tak. Ale... Kámo, počkaj, ja si potrebujem zobrať mobil. Počkajte, kultiváci, ja to strihnem. Dámy a pánové, alebo páni teda, ideme pozrieť do toho bunkru, koľko je hodín. Je 16:57 a my pôjdeme, aj keď bude 18:00, takže teším sa na to. Halleluja, nemám nejaké domáce, Maťko, takže podá. Ale ja sám úplne. Úplne sám tam ideš. Cíko. Nenadávaj, prosím, bo nech sa mať. No, tak toto sa asi nemusíte si. Vôbec. Ale kámo, tam je motorovka, ty po. Igor, áno, Igor vám chce poslať správu, haha. OK. Chlapci a dievčatá. Prichádza Maťkova najhoršia, ale moja tiež najhoršia, lebo to musím čakať sám. Maťko ide sám do toho hororového bunkru. A ja, Maťko, tu čakám. Počkaj. Kámo, si debil. Počkaj, ty si sa skoro odhalil. To je naša Mačka, ty... Chcete vidieť našu Mačku? To je naša Mačka. Neviem, jak to urobíme. 17 hodín je už. 5 hodín už. Ideme pozrieť ešte raz, tam si to pišťalo, kde sme nadávali. Teraz tam pôjdeme normálne kúknúť dole. Pomaly. A iste. Diváci, vy to budete vidieť, alebo to dám na YouTube. Dajte mi prosím odber a like za... Není to nebezpečné, neviem strihať ešte ani kus. Len viem, ako robiť. Kamu, počuješ to? Ale ja už sa reálne kus bojím. No ja. Oj, hej, nekus, vole. Ja som úplne posraný. No ja. A tam sú aj kamery. Čo je tam? Nič. Ale tu je kamera. Táto. Hej, diváci, keby ste nevedeli, my tu máme aj kamery. Vole nás sledujú, jak to točíme na YouTube, ne? Ja som sa posral. Tak to nedáme, kámo. Maťko, idem prvý, aby si sa nikde neprepadol, keby niečo. Auto, vonku. Kubo, si tiež pozri moje videjko. Kubo, prídeš na oslavu a do toho bunkru pôjdeme večer, hej. Kubo, tiež sa. Maťko, prichádza to najhoršia chvíľa. Je tam. Musíme ísť voliť po Aurela, čo sa dá robiť? Hej, diváci, my musíme ísť po Aurela, takže musím točiť ako... Ale zo školy nevieš. Samuel Kubinec. Nie, nepoznáš. A ešte
Peter Wagner a ešte Igor Marinica. Môžete si pozrieť tohleto video. Dobre, ja vám nebudem všetky veľa hovoriť. Dajte mi prosím odber like, bude mi to stačiť. Keď dáme 1000 lajkov, či 1000 odberov, som 101% odhalený. Lebo keď dáme 1000 odberov, môžem natáčať naživo. A počúvajte, keď mi dáte huge Pet Simulator X, si vás pridám a dám vám 10 miliónov gemov. Ja viem, že to je málo, ale dám vám to. A budeme dneska aj otvárať vajíčka. Ale tebe už asi... Kámo, to čo bolo na tom strome zase? Počkaj, ja si potrebujem urobiť takú fotku. Dáme pánovi. Alebo budeme mať takú profilovku. Ja dúfam, že si nebol doholený, kámo. Ne. My ideme na bicykloch. Mobil tu určite nedám na kameru sám, aby tu bol. Počkaj, vás tu musím položiť. Maťko, kus. Už sa budem, že spadne ten mobil, ťa odhalí a musíme točiť ho znova. No. Ja som neodhalila ani svojich kamošov. Poď za mnou, Maťko, hej. Aby som ťa nemusela aspoň odhaliť. Ale dúfam, že Auru nepôjde rovno ceste, kamo, reálne. A že ho rovno stretneme real. For real, kamo. Maťko, za mnou, hej, ale nesmykaj mi toto gumu, aby som nespadol. Dobre, tam sú auto, takže to vám neukážem. Prepáčte, že točím do zemi, vážne, prepáčte. Musíme si zobrať ďalšieho parťaka, prepáčte, lebo my to nezvládame. Auro je vážny kamoš, ktorého tu mám. Že, Maťko, on je odvážny strašne. To je zombík, ten typek modrom. For real. Musíš na ňu zakričať. Zakrič na ňu. Ono je tak, že Aure! Nevieš tak kričať. Počkaj, ide šoutaj môjho bicykla. Dobre, toto je najhoršie, toto tu mám ešte kompičku. No dobre, zakrič. Zakrič. Aurel! Poriadne. Aurel! Maťko, keď začne prúšať, to ideme ku mňa, hej? Dovnútra, hej? Do stanu nemáme ešte stan hotový. Ani nezačal stav, takže podá. A vy ste opekali včera? Nie včera, ale minule. Ja by som potreboval tu. A koľko ste natáčali video včera? Ja som včera malo. Dobre, toto video už idem postnúť na YouTube, takže čuste.